Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Čakajú nás tu tipy v novej kapitole menom Pozdravy. Najskôr si povieme, kedy používame tu, ty a usted, čo znamená vy. Ty sa používa v priateľskej konverzácii, v priateľskom rozhovore. Juan, ¿cómo estás tú? Jan, ako sa máš? Tu vidím aj použitie toho slovesa estar, ktoré sa používa aj pri takých dočasných veciach, pri nálade. Usted pri víkaní. Hola, señor. ¿Cómo está usted? Ahoj, pane. Ako sa máte? Ako sa voláš? Je como te llamas. Hola. ¿Cómo te llamas? Ahoj, ako sa voláš? A odpoveď? Me llamo Omar. Volám sa Omar. Veta z usted? Hola, señor. ¿Cómo se llama usted? Ahoj, pane. Ako sa voláte? Ser oproti estar, znamená to byť. Estar sa používa na opis vecí, ktoré sú iba dočasne pravdivé, ako poloha veci alebo ľudí. Manuel está aquí. Manuel je tu. Je tu dočasne. O chvíľu môže byť niekde inde na inom mieste. Keď to časujeme, tak je to estoy, som, estás, si, está je. No a tu máme tie pocity tých ľudí alebo čo práve robia. Yo estoy cansada. Som unavená. Ser sa používa pre opis trvalejších vecí. Napríklad, keď vysvetľujeme, čo niekto robí, alebo aký je, akú má trvalú vlastnosť. Mi hermano es inteligente. Môj brat je inteligentný. Časovanie soy som, eres si, es je. A používame to aj pri vetách, keď sa pýtame, odkiaľ sú osoby, pretože to je trvalý stav, nemôže byť chvíľu stadial. Yo soy de los Estados Unidos. Som zo Spojených štátov. Teraz máme tie oslovenia senior, pán, pani, senora, senorita, slečna, senora pri vydatých ženách, senorita buď mladé ženy alebo nevydaté ženy. Senior sa používa pri mužoch. Senior sa nahradzuje L a potom señorita alebo señora la. Señor Sánchez, ¿cómo está usted? Pán Sánchez, ako sa máte? El señor Pérez es americano. Pán Pérez je Američan.